Jak chcem byť tvoj nový manažer? Prečo ma stále otravuješ? Nepočuješ, nevidíš, že čo robím? Však jak chcem byť tvoj nový manažer? Čo si dá, jak šolá táto mášik, bojíš od lenej, nekavíš, mama, ulegambo, mar furt in tam, bosta to zahýbáš, ním, ale se mnou sa budeš váľať v zlate. Víš, čo môžeš byť môj skurvený manažer, keď budeš manažerom s mojím bojovať? To vidíš, že s ním budem bojovať? To si ty? No to som ja, no konečne sa stretávam, chlapče môj. Preberám tvoju agendičku, dozajtra mi to polož na stôl, dobre? Toto ti len tak ľahko neprejde, chlapče môj.